ukážem. Jedny čierny, jedny sivé, jedny šedé a jedny biele. Tie biele ani nosiť nechcem. Iba 3 mám, keď tak zoberieš, lebo biele nenosím ja. Nemám ponožky, iba 4 kusy, 3 dokonca. Nemám už košelu, lebo už košelu nosí 10 rokov, aj to potrebujem. Nemám, ešte vieš čo, ešte toto by som chcel. iPhone 17, teraz mám 16. OK. Neviem, na čo? Ja by som chcel tiež niečo. Môžem aj ja niečo povedať, prosím, môžem aj ja, hej? Ja by som strašne chcel tiež takisto niečo pod stromček a vieš mi to urobiť? Hej, viem, čo? Ja by som chcel strašne, lebo mám ho len 19 cm a chcel by som tak 23-24. Dá sa? Hej. A to jak? Lebo som počul, že máš veľkého. Pravda? Vieš ako? Hej? Jak? Mám si ho naťahovať, alebo jak? On sa vyzná.